Ahojte, ja som Damian od Košíc. Ahojte, ja som Dáša a pochádzam zo Spišskej Novej Vsi. Práve sa nachádzame v hlavnom meste Gruzínska, Tbilisi, ako môžete za nami vidieť. A vlastne naša organizácia sa nachádza v meste Ústavy, ktoré je veľmi blízko. A ja a Damian tam dobrovoľníčem, je to Medzinárodné skautské centrum. A sme tu spolu s ďalšími dobrovoľníkmi zo zahraničia. Vyzerá, že toto bude super. A sme tu už 3 týždne a zatiaľ sa vám tu obidvom celkom páči. Je to tu fakt super. Takže určite odporúčame prísť. Môžete sa naučiť po gruzínsky, alebo po rusky, alebo oboje. A ak chcete vidieť takýto výhľad, tak rozhodne príďte. Ak chcete ochutnať výborné gruzínske jedlo a gruzínske víno a zažiť tieto ich tradície a úplne inú kultúru, tak je to tu fakt o dosť iné a je to tu super.